Prečo? Lebo doma majú kvetinárstvo. Stále mamke niečo švihne a ona o tom nevie. Hej. Predošli, išiel sa zodrať od lásky, ale nemal na to jednoducho, má prázdne vrecko. Hej. Čiže jednoducho celý problém. Preto neznamená, že keď ti veľa pozornosti dáva, že ťa má tak veľmi rád. Áno? Dievča jedno pubertiačka hovorí, viete, mám 2 chlapcov. Viete, ten jeden, myslím, že ma má rád. A ten druhý sa vie perfektne poskávať. Tak čo, neviem, ktorého si zvoliť. A ty čo myslíš? Neviem, ty nevieš. Hej, čiže ten, kto to s tebou vie pekne, hej, ešte neznamená, že ťa má rád. Jednoducho sa ďalšia v poradí, áno. Si to dobre nacvičil a rýchlo vie povedať, ľúbim ťa. Veď to samé pravidlo hovorí, keď ti rýchlo chlapec hovorí o tom, že ťa má rád, veľmi o tom pochybuj. Lebo môže mať rád možno predstavu o tebe, respektíve niečo iné. Ale nie teba, áno. Iba tvoj prvok. Čiže dôležité si tuto vedieť, že láska je ako oheň, na ktorý prikladáš polienka lásky. Pýtaš sa, no hej, my sme zistili, že asi sa chceme nehodíme po nejakej dobe, ako sa rozísť, hej? No, prestaneme prikladať polienka na oheň, že? Nebudem sa klamať, ťahať za nos. Opatrne prestaneš prikladať, napríklad sa spýta, a prídeš zajtra na rande, vieš čo, zajtra nemôžem. A pozrieť, ani pozajtra, pochopil, hej? Nenapadne pomaly. Nie, že povie, že vieš čo, vypadne, skočí z okna. Treba ti to, hej? Preto pomaly prikladať. Áno, pomaly. Aj tam dávať pozor, lebo to bývajú veľké zranenia. Viete, človek je v plnom v tomto zábere, hej, ťahá v láske, vo vzťahu a potom zistí, že na prázdno ten druhý kašle na to, hej. Preto opatrne vypínať. Áno, keby sa vznikol taký vzťah, že treba, preto sa celé prednášky, čo tu vidíte, to sú všetko otázky mladých, na ktorých hľadáme odpovede. Niekoľko rokov, 6 rokov to rástlo. 6 rokov tie prednášky rástli, áno. A celé prednášky trvajú asi 40 hodín. A my máme na to 6 hodín. Takže vám skúsim niečo tak len povysťahovať a niečo si tak vyberieme také hutné, aby to, čo vás zostane, aby ste mohli v živote správne užiť. Čiže láska nám chce dávať ďalej preto, lebo nám chýba oddych, relax. Príde otec, mama unavený z roboty, dieťa vynervované zo školy, môžu na seba všetci akurát tak ceriť zuby. Každý je unavený. Otec si ľahne, dá si pivo, že je unavený, si dcera si ľahne, možno pivo si nedá, ale tiež je unavená. Hej. Mama čo, príde, ľahne, dá si pivo. Maximálne kávu sa hovorí, nie? A funguje ďalej. Lebo keby si ona ľahla, tak všetci budú ako v spiacej krajine. Hej. Preto stáva, že ona nám hýbe život. Áno? Preto nám chýba oddych. Sme štváncami života. Štváme sa za mnohými vecami nepodstatnými a nám uniká podstata života. Áno? Preto nám potrebujeme aj oddychnúť, aby sme vedeli mať hlavy. Keď človek má nervy na prasnutie, nie, tak aj ľahšie vybuchne, áno, vyletí. Čiže preto potrebujeme oddych, relax, nebyť štváncami života. A posledná vec je, čo potrebuje človek, je rebríček hodnôt. Dievča študuje v Blave. Má domov 100 kilometrov. Hovorí, že rodičia podnikajú, nemajú na nič čas. Preto domov nechodí. Po pár rokov dajme tomu, že skončí školu, možno sa aj vydá. A raz v roku bude volať domov, či rodičia ešte žijú, či nezerá prísť dediť. Vychovajú veľkú osobnosť, nevychovajú k nemu vzťah, vychovajú dediča bez citu. Znamená supa, ktorý čaká, kedy už rodičia zomrú, aby mohol dediť. Je to realita. Toto sa stáva. Preto najlepšie je investovať do vlastných detí. Pozor, nie peniaze, ale lásku. Ak im dáš peniaze, deti ťa za peniaze predajú. Keď im dáš milióny, pre 5 korún ťa predajú. Lebo inú hodnotu nepoznajú. Ty si ju uznával a tu si im odovzdal. A tak ťa predajú. Nevedia, čo to je láska, čo je cit. Preto dať deťom lásku. Viete si, si predstavte, prídeš domov, tak rád, aby si pospala s otcom a mamou a nemajú čas. Pretože majú 50-ku, ešte teraz chcú trošku zarobiť, aby mali na jeseň života, aby neskončili na dôchodku, na žobrackej palici a tak snažia sa vyrobiť, aby aj tebe trošku pomohli do tvojho života. A tak sa venujú tomu zarábaniu a ty zistíš, že nemáš s nimi čas rozprávať. Nemajú čas pre teba. Hej? Preto je to zlé. Ano? Pre teba bývalo viac, dáme tomu hodina ako 1000 korún, keď boli s tebou. Len hodinu sa pýtali, ako sa ti darí, že ako prežívaš svoj život, svoj citový život, vzťahy a tak. Čiže preto nám chýba rebríček hodnôt a tak padajú aj vzťahy. Hovorí sa, že láska má 1000 tvári. Falošná tvár lásky je iba jedna. Kytarium a meradom lásky je schopnosť obetovať sa. Falošné tváre lásky.
Ako prvá falšná lásky je sympatia. Sympatia to je plytký cit. Sympatia to je niečo ako zrniečko. Zrniečko. Semienko, z ktorého môže niečo vyrásť. Sympatia. Predstav si, dievča, že poznáš 3 sympatiakov. Máš na dlani 3 zrniečka vzťahov. Môžeš ich položiť tu na stôl a aj rok tu môžu stáť. Nič sa nedieje. Ale ty vieš, že je v nich dynamika života. Stačí po zrelom uvážení jeden vzťah si vybrať, vložiť do pôdy, zaliať nežnosťami, pozornosťami a môže z toho vyrásť láska. Pozor, sympatia. To nie je láska. Je to iba plytký cit. Sympatický človek môže byť z fotografie, nie? Z obrázku, z časopisu. Na opačnej strane zemegule pred 100 rokmi žil a stále sympatický. Čiže sympatia to len určitá harmónia, ktorá z človeka vyžaruje, áno? Harmónia, ako človek ten vyzerá, vyzáš, alebo jeho myšlienka, ktorú žije, čo ťa oslovilo. A to ešte nie je láska. Mnohí mladí si myslia, nie, že to je láska. Sympatickí ľudí ti prajem kopec okolo seba. Lebo to je tvoje prostredie, v ktorom žiješ. A máš sa takýmito ľuďmi obklopiť, áno? S priateľmi. Ale to ešte nie je láska. Môže byť semienkom lásky. Po zrelom uvážení vyberieš, venuješ sa mu a z toho môže výraz láska. Nemôžeš všetky semienka odrazu zaliať, lebo za chvíľku budeš verejná, áno? Čiže sympatia je plytký cit, áno? Nie láska, semienko lásky. Áno? Po zrelom uvážení. Ďalšia falšná lásky je zamilovanie sa. Opäť to nie láska, je to spanutie citov. Spanutie citov. Pozor, tam je dôležitý čas. Plus čas. Prečo? Aby ružové okuliare vybledli. Áno, človek má ružové okuliare. Aby vybledli. Lebo človek zamilovaný nie je v reále. Lieta v oblakoch aj s topánkami. Hlavu môže mať v oblakoch. Je zamilovaný. Ale nohy na zemi. Aj s topánkami. Hej? Čiže ružové okuliare. Celý svet sa smeje na ňo. On sa smeje na celý svet. Nie? Ružové okuliare. Všetko tie perfektne nie. Čiže človek potrebuje čas. Veď sa hovorí, že zamilovanie sa a hnev má jedno spoločné. Obe sú slepé. Preto človek sa nesmie rozhodovať, keď je zahnevaný alebo zamilovaný. Pretože bude ľutovať. V tomto stave, keď sa rozhodovať, bude ľutovať. Otec povie, vieš čo, zajtra sa prosprávame. Prečo? Je napálený, má ťažké rany. Do zajtra vychladne, povie, si robil hlúposť, 3 dní bez telky. Povieš, otec, v poriadku, ja som na tým uvažoval, máš pravdu, nebolo to správne do mňa, prijímam to. Trestu nie na to, aby človek bol zranený a zničený. Trest je na to, aby človek bol vychovávaný. 3 dní rozmýšľať nad tým, už to viem, že to nerobím. Som to dobre premyslel, si pamätám na to. My dospelí si tiež dávame také samotresty. My tomu hovoríme pekne, predsavzatie. Tak te zabalíme. Človek, ktorý by si nedal predsavzatie, to by bol strašný človek, hej. By sa nevychovával, áno. Preto je úplne normálne, áno. Čiže preto sa hovorí, že keď sa zamilaný človek sa nesmie rozhodovať, lebo bude ľutovať. Je to podobné, ako keď ho chytí pracovný zápal. Má počkať, sadnúť do kúta, počkať, kým prejde, nie? Človek nie je v reále, je mimo reality, áno? Mimo reality. Preto ružové okuliare, pozor, upozorňujem. Keď si zamilovaný, nie si v reále. Máš čas, neboj sa. Láska je trpezlivá, neboj sa. Počká, keď je trpezlivá, vydrží. Keď nevydrží, tak to nebola láska. Chodím vám na také semináre o dôstojnosti človeka, medzinárodná účasť, kde rozprávame o týchto veciach. A raz jedna lektorka použila takúto aktivitu. Dala nám bolo nás asi 40 pedagógov, rozdala lístočky, na ktorých boli napísané nejaké pojmy. Očíslované. A každý zobral ten pojem a mal čítať. A prvé bolo láska, druhé bolo cit, tretie trpezlivý a tak nejak. A si predstavte, že teraz každý čítal podľa poradia. Prečítal a mali ho zaradiť. Jeden tu stal napríklad, jednička bol láska, druhý bol cit a teraz mali prirazovať tým 2 ďalších. Ak prečítal napríklad trpezlivý, čo to bol láska alebo cit? Trpezlivý, ak mal pojem. Tak láska sa postavil tu. Povedal, dajme tomu, nestály, cit. A tak ďalej. Keď 40 pojmov tak rozoberali, sme žasli,
Keď sme tak pozreli na seba, sme čítali, čo je cit a čo je láska. Perfektne definované. Treba si dať taký náčrt, áno? To si môžete rozdeliť. Pretože mnohí si myslia, my sa máme tak strašne radi a my sa, viete ako. Keď veľmi tí dvaja nemôžu vydržať, oni strašne po sebe zomierajú. Pochybujem, či je to naozaj v poriadku. Romeo a Julia, puberťaci. Mohli žiť, hej? Veď mali 15 či 14, viete o tom, nie? No, keby boli, láska je trpezlivá, on sa zabije, hej? Hej? Lebo toto. Rozumiete, láska je trpezlivá, všetko tu, neboj sa. O lásku sa bať nemusíš. Lásku treba žiť. Mať ju rád. Áno? Keď sa človek súrne bojí, dačo nie je v poriadku. Lebo ty neveríš. Ak neveríš, tak potom čo to je? Láska, dva základné piliere lásky je úcta a dôvera. Vzájomná úcta a dôvera, keď toto nemáš vo vzťahu, ťažko spať o láske. Preto si môžete prečítať knihu 13 zastavení lásky. Odporúčam. Prvá kapitola hovorí, láska je trpezlivá a tak ďalej, všetko. Pozrite. Človek potrebuje čas, áno, aby ružové okuliare vybledli. Ďalšia časť prednášky, keď budem rozprávať, zajtra by som pokračoval v týchto veciach, pretože potom, ale myslím, že to by bolo vhodné asi aj predstať, pretože to bude zajtra dynamika. Budem rozprávať o tom, čo sa deje, keď chlapec dievča sa zamiluje, ako by mohol zabrzdiť, áno, aby si neublížil. Budem rozprávať o otázkach sexuality, ako problémov hypersexuality, homosexuality. Zajtra budeme tie témy preberať. City. Splánutie citov. My si povedali, že city sú slepé, že? To sme si povedali včera, že? Hnev a zamilovanie majú jedno spoločné, obe sú slepé. Človek sa nesmie rozhodovať, lebo to bude ľutovať. Keď je zamilovaný, no a potom bude ľutovať. Pretože príde čas, keď pochopí, že to bolo veľa. Nevie sa reálne rozhodnúť, lebo lieta. Konkrétne. City to je silný motor. Keď máš silný motor, nejaké BMWčko, potrebuješ dobré čo? Brzdy. Citový život človeka to je niečo ako pretekárska dráha. Pridáš, nepribrzdíš, vysypeš sa. Samozrejme, že záleží človeka, ako má povahu, taký flegmatik, si jazdí na trabante. Puk, že? Život, on sa tak ľahko nevysype, ale taký mladý človek plný citov, svojich túžob. Ten citový život to je riadna pretekárska dráha. Ja vám prospávam teraz jeden príbeh, je polovymyslený, som musel dotvoriť, chlapec mi ho rozprával. Hovorí, že asi rok a pol stretával jedno dievča, na ulici bolo mu veľmi sympatické. Hľadal spôsob, ako sa s ňou zoznámiť. Stalo sa, že raz ho pozval kamarát do nejakého spoločenstva, jemu sa nechcelo, ale nemal čo robiť, tak čo s ním. Zrazu zistil, že to dievča tam je, má z toho veľkú radosť, pretože bolo voľné, tak sa spolu zoznámili, prekecali celý večer. Dlho do noci odchádzal domov, trhal modré z neba, kladol hviezdnym nohám, zažil nádheru romantiku. Lenže ráno sa preval, bije sa plave, čo som to urobil? Vraj do smrti budem svojich 15 detí nasľuboval. A on poznal 4 sympatické, áno, a hneď s prvou to presojil. Čo teraz? Chcel najprv sa zoznámiť, až potom niekomu hory dole, ale taký horúci večer bol. Na druhý deň trápi sa. Celý deň chodí, nevie, čo má robiť. Dievčatá, to je problém mnohých chlapcov. Nasľubujú a čo potom? Príde večer, dohnuté rande, ahoj, už je chladnejšie ako včera. Dievča ide k nemu, snaží sa to nevšímať, ale on nevie, čo má robiť. Je to vyklopí alebo nevyklopí, čo má na srdci. Keď sa povedať, povieš čo, Olinka, si perfektné dievča, ale som to včera pesol, my sa nepoznáme. Čo radšej buďme kamarši, dobre? A potom neskôr je možnosť toho vznikne krásny vzťah, láska. Ale zatiaľ to by bolo vtedy, keby chcel vysloviť svoje srdce, lenže vieme, že muži nevždy na to majú, aby to srdce vyklopili. Si povedal, no to už čo, už som jej povedal, čo teraz? Však aj kamaráti majú dievčatá, čo, budem už aj ja chodiť, budeme sa spoznávať. Ten večer prídu, ahoj, a idú sa spolu prejsť. To prvé riešenie by bol dialog srdc. By sa rozprávali pravde, čo sebe cítia. On by jej povedal a on by mal reagovať, ako vníma ten krátky vzťah jednej noci. To druhé, nerozprávajú o láske. Darmo ona naťahuje uši, že povie ako včera, ľúbim ťa. Nič. Prečo? Pretože včera to povedal pravdivo, ale pod vplyvom citov. Dnes už brzdil a vie, že by musel klamať, keby to povedal. Preto, dievčatá, jedno ponaučenie do života. Prosím vás, nikdy v živote neťahajte z chlapca ako z chlpatej deky, či vás ľúbi. Lebo on vám to povie, ale oklame aj seba, aj vás a budú slzičky. Radšej počkajte, až to v ňom dozrie. On, keď dozrie v plnej mužnosti, povie, ľúbim ťa, k tomu udrie hrom alebo po stole a už to nikdy nezruší, áno?
Slovo robí chlapa. Ale ty, keď z neho budeš ťahať, tá už čo má? Tá povie, tá má